Je na svete žena, ktorá je presvedčená o tom, že všetko, čo sa trblieca, je zlato a kupuje si schody do neba. Keď vystúpi do neba, ona dobre vie, že keď sú tam aj všetky obchody zavreté, vďaka jedinému slovku to, po čo prišla, aj tak dostane a kúpi si schody do neba. Vidí aj na stene svoje tajomné znamenie, ale ona chce mať istotu. Veď všetci dobre vieme, že slová majú často dva významy. A aj keď na strome pri potoku vták spieva peknú pieseň, často zlý smer cesty nám ukazuje divná tieseň. A ja sa nestačím diviť. Zvláštne tušenie, ktoré mám, keď sa na západ pozerám a mám chuť ujsť z domu. V myšlienkach vidím dymové kruhy v kmeni stromu a počujem hlasy tých, čo len stáli a prizerali sa tomu. A ja sa nestačím diviť. Všetkým nám tajomný hlas našepkáva, že ak to, čo zo seba vylúdime, bude rovnaká melódia, pastier nám za to vyjaví dôvod. Vtedy nový vek nastane pre všetkých nás, ktorí vydržali po celý čas, a lesy budú jasným smiechom znieť. Ak je rušno za tvojim plotom, nemusíš sa hneď plášiť. Je to len spôsob, ako májovú kráľovnú potešiť. Áno, existujú dve cesty, ktorými môžeš ísť, ale aj tak počas tej dlhej púte budeš mnohokrát mať čas svoj smer zmeniť. A ja sa nestačím diviť. V hlave vám bzučí a nechce prestať, preto necítite, že tam, kam vás pastier volá, je vaša cesta. Milá pani, asi nepočujete zvláštny piskot, inak by vám došlo, že vaše schody ležia v šepote toho vetra. A ako tak kráčame s vetrom dolu cestou, naše tiene väčšie ako naše duše, s nami kráča dáma, ktorú všetci poznáme. Dáma, ktorá žiari bielým svetlom a chce nám ukázať, ako sa všetko postupne začne zlatom trblietať. A ak neprestávaš počúvať pozorne, nakoniec sa tá melódia k tebe dostane. V tej, ktorej je všetko jeden a jeden je všetko, aby bol rok a nie rol. A dáma?